20. maj 1997, asi o 14. hodine popoludní, otrasie obrovský výbuch mestom Čierna nad Tisou. Prámo v centre mesta na hlavnej ulici pred barom Panda, roztrhá tento výbuch na kusy šéfa civilno-bezpečnostnej služby, ktorá pôsobí v tomto regióne s rovnakým názvom, ako je názov baru, pred ktorým sa to stalo, Panda Slovakia. Zároveň je to aj majiteľ baru Panda. A šéf tejto civilno-bezpečnostnej služby je údajným šéfom organizovaného zločinu v tomto regióne, ktorý pôsobí pod záštitou CBS Panda Slovakia. Nálož bola uložená vo výplne dverí starého žiguli, kedy to bolo úplne relevantné auto na cestách. A odpálená nálož bola diálkovo práve vo chvíli, keď vychádzal majiteľ baru Panda Julius Todd prichádzal k svojmu športovému autu Hyundai Coupe v červenej farbe a Žiguli bol odparkovaný prámo vedľa neho. Vo chvíli, keď sa prilížil k svojmu autu, bol pripravený nastúpiť, tak na bol tento nástrožno výbušný systém odpálený. Bol vo výplne dverí spolujazdca na Žiguli, ktorý bol odparkovaný úplne tak, aby tie dvere spolujazdca susedili s dverami, kde bude nastupovať Julius Todd. Táto obeď útoku nemala absolútne žiadnu šancu na prežitie. Ten nástrožnom výbožný systém bol predimenzovaný, ako to už býva zvykom v týchto slovenských našich reáliách. Dokonca obsahovala rôzne šrapnely, úlomky, plechu, skrutky, klince a šroby, aby umocnili devastačný účinok tohto výbuchu. Bolo to odpálené chladnokrvne za bielého dňa, keď ich normálne po tej hlavnej ceste v centre obce Černáty sú chodili ľudia. Odnesla si to aj nevinná obeď, okolo idúca žena, ktorej letevúci kus plechu amputoval prst na rukách. Samozrejme, mimo iných zranení obišla aj so zranením teda amputácie prstov na ruke, keď jej vlastne letiaci plech a kus šrapnelu odrezal tie prsty bola nesprávny čas na nesprávnom mieste. Aj takýto podpis má slovenská mafia alebo organizovaný zločin na východe Slovenska v takmer totálne zabudnutom kraji. A celý ten menovateľ toho celého organizovaný zločin, civilno-bezpečnostná služba, Julius Todd, násražno-výbušný systém, celý tento spoločný menovateľ má jedna jediná atrakcia v tomto regióne a to je hranica s Ukrajinou. Téma v mojich videách, ktoré sa venujem neustále, je o nejakom bezpečí. A rovnako treba dbať na to bezpečie aj v tejto dobe. Dbaj o svoju bezpečnosť, používaj dostupné technológie na to, aby si bol v bezpečí a hlavne tvoje dáta. Ja na to používam VPN-ku od Surfsharku. VPN je Virtual Private Network, virtuálna privátna sieť ktorá neustále mení tvoju IP adresu pritom ako zanechávaš svoju datovú stopu pre kukiska na rôznych webových stránkach. Tým, že si vieš zmeniť vpn môžeš pôsobiť, že si z akékoľvek inej krajiny. Teda ak sa chceš dostať k nejakej akcii na e-shope alebo k nejakému produktu, ktorý neponúka ten produkt pre tvoju krajinu, tak ľahko si zmeníš vpn budeš pôsobiť, že si niekde z Európskej únie alebo z nejakej inej krajiny mimo Európskej únie a môže sa k tomu produktu dostať. Rovnako je to aj s cenami leteniek alebo hranie hier, ktoré sú zablokované pre určité krajiny. Musím upozorniť aj na skvelú funkciu Surushark One, ktorý sleduje tvoje dáta napríklad pri online platbách a môže si tam nastaviť alert, ktorý sleduje, ako sa zachováva web stránka Kukiska, ktoré, kde si zanechal svoju digitálnu a dátovú stopu, ako narába s tými dátami. A v prípade, že by tam išla, išlo nejakú podozrivú činnosť, tak ťa práve tento alert od služby Surušak vám upozorní na to, ako sa narába s tvojimi dátami. Použi kód, aby si vedel všetko malým spolu, dostaneš dodatočnú zľavu a využij aktuálnu, exkluzívnu ponuku od spoločnosti Surshark. No, 3 mesiace máš túto službu zadarmo a neskôr za ten symbolický poplatok tvoja bezpečnosť v online priestore naozaj stojí. V minulom videu o Adamčovcoch sme si rozprávali niečo o organizovanom zločine na východe Slovenska, konkrétne na Zempline je to úplne zabudnutá oblasť väčšinou obyvateľov Slovenskej republiky ešte aj v tejto dobe. Málo kto vôbec vie, že taká oblasť existuje a keď vie, tak absolútne tomu nevenuje pozornosť. Turizmus je tam úplne minimálny. A ide o taký trohoník, známy a neznámy, kráľovský chlmec, veľké kapušany a černa nad Tisou. Je to úplne na juhu Zemplína, a nie je to absolútne ničím zaujímavé. Už v minulosti, v 90. rokoch, tam bola obrovská, miera nezamestnanosti. V podstate tam nie je žiadny investor, žiadna fabrika. Napríklad Čierna nad Tisou bolo umelo vytvorené mesto bývalým režimom. Niekedy v 50. rokoch minulého storočia to vytvorili tým, že okresali nejaké katastrálne územie rôznych obcí a vytvorili teda Čiernu na Tisou, Je to úplne mladá dedina, v podstate bez histórie a jediná jej úloha bola to, že sa tam malo zradiť prekladisko tovarov, produktov a rôznych premyselných a potravinárskych výrobkov z Ruskej federácie cez Ukrajinu, ktorá tedy bola súčasťou Ruskej federácie a ďalej cez túto slovenskú východnú hranicu to malo prúdiť ďalej do zväzu socialistických republik, ktorá zabývala režimu, to bola veľmi dôležitá tepna, kde prúdili materiály, produkt, produkty, výrobky a rôzne tovary, ktoré zväz Socialistických republik potreboval rozširovať, takže sa to stalo takou hybnou tepnou. A to je v podstate jediná vec, ktorá je zaujímavá, alebo niečím vynímočná, oblasti južného zemplína. Inak tam nie je absolútne nič. Ale tá tepna bola natoľko veľká, obrovská, ono sa stále, aj to prekladisko sa stále budovalo, tie hraničné prechody sa stále rozširovali, pretože ten tovar, čo tady prúdil, ho bolo viac a viac. Neskôr sa zistilo naozaj, že na prekladisko Černej Natysov, vyšné nemecké a tieto hraničné prechody sa stali veľmi kľúčovým pre bývalý zväz, zväz republik a teda hlavne pre bývalý režim, bolo to veľmi používané. Do Černej natisov sa postupne pristahovávali ľudia, ktorí pracovali na tejto hranici Malo tam viac ako 6000 obyvateľov to mestečko, no samozrejme, keď padol ten, ten režim, prišli 90. roky, tá hranica už nemala také extra využitie. Potom, neskôr, keď sme sa dostali do Európskej únie, tak vlastne vznikol Schengen a táto hranica by mala byť, mala by byť, nehovorím, že je mimoriadne strážená, keďže to je vstupná hranica do šengenského priestoru. O tej hranici si povieme viac v inom videu, asi najbližšie to spravím, pretože je tam obrovská história pašeráctva od minulej doby, začiatkom 90. rokov až v podstate po súčasnosť. Chcem to vysvetliť len v kontekste s dnešným videom. Keďže toto územie po páde bývalého režimu po roku 89 sa stalo kľúčovým hlavne pre pašerákov, a pre prevádzactvo pre a pre ľudí, ktorí mali záujem distribuovať legálne aj ilegálne tovary cez túto hranicu sa stalo kľúčovým a kľúčovou zárobkovou činnosťou organizovaných skupín. A práve kde je takýto špinavý, čierny zločin, taká tá šedá ekonomika, šedá zóna, tak práve tam vždy tí naši mafiáni, už to poznáme aj z histórie, na základe rôznych mien, vždy nejakým spôsobom participovali. A inak to nebolo ani v tomto prípade. Už hneď na začiatku 90. rokov, myslím v roku 1990, ako bolo možné podnikať, tam založil svoj podnik vtedy ešte len taký malý, nenápadný bar Julius Todt To bol miestny podnikateľ z veľkých kapušián, ktorého matka pracovala ako vysokopostavená uradnička a práve sa naznačuje, niektorí novinári to vo svojich článkoch alebo publikáciách naznačujú, že aj tomu mohlo pomôcť na to vybaviť si ako jedno z prvých živnostenských opravnení a vybudovať, vybudovať si tento bar. Ten bar sa volal Panda, myslím, že Panda Slovakia. A už po pár mesiacoch prevádzky tohto baru si zradil aj civilno-bezpečnostnú službu Panda Slovakia. Niektorí novinári zasa musím povedať, že sa prikláňajú k tomu, že ten prehod z toho baru na tú civilno bezpečnostnú službu bol strašne rýchly. Takmer na začiatku, že to malo byť cez noc. I hneď sa rozšírilo spektrum jeho podnikania v živnostenskom liste na 35 voľných živností, vrátanie autoumývárky alebo faktoringu a takéto, takéto, veci. On sa začal angažovať postupne v podnikaní všetkých týchto aspektoch firmy, ale najviac bola prevádzka toho baru a teda civilno-bezpečnostnej služby. Dnes to poznáme pod názvom sbs súkromné bezpečnostné služby. Vtedy to bolo ešte ale pred úpravou zákonu a ten zákon musel byť upravený práve kvôli tomu, že cbs -ky si robili v podstate čo chceli, suplovali ako keby nejakú úlohu štátu alebo ozbojených bezpečnostných zložiek na Slovensku. O tom ale neskôr, mnoho o tom viete aj z minulých videí, aj z dokumentov, a všeobecne je to také známe, že tie CBSky alebo neskôr SBSky si robili v podstate čo, čo chceli. Hej, ponúkali ochranu, za ktorú vystavovali faktúry, aby im tie podniky platili na základe tej ochrany. Tá ochrana nebola ale reálna, bola len ako keby na papieri a v podstate to bolo len legalizovanie vypalného. Hej? až dnesko sa zmenili zákony, že SBSK, ak mala stražiť nejaký podnik, skutočne tam fyzicky musel byť nejaký človek, alebo to musela mať nejakú pobočku v blízkosti toho podniku, aby teda v prípade nejakého zásahu bola schopná reagovať a už to nebolo také jednoduché pre, pre týchto majiteľov sbs alebo cbs -iek. Julius Todd založil teda cbs v podstate cez noc. Ihne tam mal do 50 ľudí zamestnancov. A boli normálne odety, V jej farbách, mal svoje nášivky, svoje logá. Mal mať už aj vyzbrojenú tú CBS-ku, ale neskôr ono bolo tlačovku roku 1995, povieme si aj prečo, aj ohľadom čoho. A to vyzbrojenie, alebo povolenie na vyzbrojenie cez civilno-bezpečnostné služby jeho prišlo až o niekoľko rokov neskôr. Ale samozrejme, dá sa predpokladať a údajne sú aj fakty a svetkovia, ktorí dosvedčujú, že títo zamestnanci jeho CBS-ky boli naozaj ozbrojení začali sa rozmáhať v celom tomto v južnom na južnom zemplíne a začali taktiež mať aj celkom lukratívne zákazky. Jednou z prvých zákazov, ktorú dostal Julius Todd, bolo chránenie prekladiska na železnici v Čiernej nad Tisou. Mala to byť štátna zákazka, naozaj sa mu to malo vyplatiť, bolo to veľmi dobre zaplatené a práve jeho cbs mala strážiť toto prekladisko. A teda dozorovať a kontrolovať aj do nejakej miery suplovať rolu alebo úlohu colníkov a na základe toho kontrolovať prechod tovarov cez túto hranicu. Či je všetko tak, ako má byť, čo sa predslieva, čo sa nepredslieva, aké tovary tady, tady prúdia, lebo tak nejdu tady len nejaká elektronika, alebo niečo lukratívne. Vieme, že sa tady veľa aj pašovalo. Cez tú hranicu prúdilo pravidelne drevo, obilie, rôzna, rôzna železná ruda, uhlie, čokoľvek, čo potreboval slovenský priemysel. Takže bolo treba to veľmi poctivo strážiť, ale hlavne, a to sa dá predpokladať, a môžeme si to teda domyslieť, jeho úlohou bolo kontrolovať, naozaj kontrolovať, a teda ovládať pašerákov, pašeráct, pašerácké štruktúry na tejto hranici. To bolo to gro, o čom mu išlo. Samozrejme, mať dobré peniaze zo štátnej zákazky, že chránia v podstate štátnu hranicu. A plus k tomu je to, že si mohli dojsť na nejaký svoj o, zišný zámer alebo o, svoje obohatenie sa formou toho, že nejakým spôsobom spoplatňa pašerákov alebo budú s nimi dokonca úzko spolupracovať. Ešte musím povedať, že ten zrod cbs Panda Slovakia, viacej novinári naznačujú, že bol raketovo rýchly, v podstate opakujem ako keby cez noc a sú tam indicie, že mu mala pomôcť na to Slovenská informačná služba, mala, mala to byť nejaká loutka, Sisky, lebo vieme, že Slovenská informačná služba začiatkom 90. rokov mala nejaké svoje problémy, hej, mali tam byť nejaké dve vetvy, Uh, hovorí sa tomu Komando 52 alebo Oddelenie 52, ktoré sa mala tr malo troška vyštrbiť a zísť do takého do undergroundu, do, do takého podsvetia v rámci SIS. Slovenská informačná služba mala svoje právomoci a svoje úlohy, ktoré mala plniť a splňať v rámci Slovenskej republiky alebo naplňania. Uh, jej plnenia alebo ich daných úloh, úloh a funkcií pre Slovenskú republiku a potom sa tam malo spraviť pod bývalým vedením v 90. rokoch akési oddelenie, aj doslova oddelenie, ktoré malo plniť takúto rolu alebo úlohu aj v slovenskom pocite. Hovorí sa dokonca celkovo, že tie 90. roky v rámci tých mafiánskych chaosov, že bola práve Slovenská informačná služba tá, ktorá rozdávala karty jednotlivým mafiánom, ktorá tam miešala tie hry, robila tie intrigy a sú tu takéto rôzne dohady. Myslím, že ak mám správne informácie, tak myslím, že to nebolo nikdy úplne 100% dokázané, len niektorí ľudia to vypovedajú, ako napríklad aj SA, ako Mikuláš Černák a podobne, že participovali s takýmito ľuďmi nejakým spôsobom a užívali si vzájomné výhody, ktoré si dávali. Teda SIS dávalo, dávala nejaké výhody týmto organizovaným skupinám formou nejakého bezúhodného správania sa alebo teda, že im bolo i prepačené nejaké, nejaké, veci a na základe toho v podstate malo robiť nejakú špinavú robotu pre Slovenskú informačnú službu. Vo finále mali byť tými požívačmi tých úplných výhod hlavne vedenie Slovenskej republiky, či už v Slovenskej informačnej službe, alebo nakoniec až v politike. Až takto vysoko to malo siahať. A hovorí sa práve, že Julius Todd sa nejak nakontaktoval na Slovenskú informačnú službu, respektíve Slovenská informačná služba mala záujem, osobný záujem, mať kontrolu nad prekladiskom, a teda nad východnou hranicou alebo ukrajinskou hranicou a formou toho, že podporila zrod CBS Panda Slovakia, ktorá patrila Juliusovi Totovi z Kráľovského chomca, tak mali mu zase dávať nejaké výhody, aby si on mohol robiť nejaké svoje veci a síska sa cez neho mala priamy vplyv a priamo koordinovať a kontrolovať legálny a ilegálny pohyb na tejto východnej hranici. Práve aj toto malo byť dôvodom toho, že Julisovi Totovi ako keby narastli povedzme nejaké rožky a začal dokonca suplovať úlohu aj policie. Bežne tam zastavovali autá, rozdávali fiktívne pokuty, koordinovali tam dopravu a celkovo si dovolovali naozaj veľa. Dokonca sa aj samotní policajti mali báť príslušníkov tejto civilno bezpečnostnej služby, respektíve nie bát, ale ich rešpektovať. Takže tá CBSK tam suplovala rolu policie, dokonca bola až nadradená nad policiou, hej. A tým pádom si môžeme z toho odvodiť, že pravdepodobne asi aj nad colníkmi boli, bolo to ich zámer, aby tí colníci plnili zase nejaké úlohy, ktoré im oni zadali a to hlavne pri tej prekladke tovaru, pri pašovaní cigaret, pašovaní drog, pašovaní ľudí, má veľkú históriu na východe Slovenska. To je, sú také oficiálne aj neoficiálne správy, ktoré si môžeme dočítať kdekoľvek na internete alebo v akékoľvek knižke nejakých ľudí, čo sa ohľadno tejto témy alebo tejto tematike, novinári napríklad, zaoberali sa touto témou. Tak môžeme zistiť indicie, že Paštú a tento koncestú hranicu mal, má obrovskú históriu ešte aj do súčasnej doby na východe Slovenska. Julius Todd teda si myslel, že bude jeden z prvých mafiánov v zabudnutom kraji za podpory Slovenskej informačnej služby si robiť úplne, čo chce a chcel tam ovládať nielen tú hranicu, ale chcel tam ovládať akékoľvek dianie v tom regióne, mal dokonca ešte vyššie ambície posunúť to ešte ďalej vypovedajú o tom policajti, ktorí s ním jednali, pretože on bol na pár mesiacov zobratý aj do väzby, tiež vypovedal v rôznych skutkoch, takže sú ľudia, ktorí s ním boli v kontakte. Rovnako bývali policajti, ktorí tam slúžili dlhé roky, ako aj regionálni novinári, ktorí mali tú čest alebo možnosť sa s ním porozprávať. Dokonca Julius tot, toto to dotiaľo až tak ďaleko, že išiel cez celé Slovensko dole do Bratislavy a spravil tam obrovskú tlačovku pre noviny, kde obhajoval svoje záujmy. K tomu sa dostaneme čoskoro. Vysvetlíme si, čo bolo vlastne zdrojom a čo ho podnetilo na to spraviť túto tlačovú konferenciu. Julius Todd narazil ale na takú, taký, taký nonsens tej doby, že bosom a gangstrom chcel byť každý. A Slovenská informačná služba nehrala a neozdávala karty iba s ním, ale aj s ostatnými. A začiatkom 90. rokov vieme, že prišiel zrod Roberta Holuba na východe a jeho organizácie. Mal obrovskú vybudovanú organizáciu, v tej dobe s ňou ešte len začínal. Bol, dostal sa do väzby, on už koncom 90. rokov bol taký grázlik a zlodejček. Dostal sa do väzby a v roku 92 vyšiel z väzby, kde naverboval tých naj, najvernejších členov jeho partie. Hovoril som o tom v minulých videách, sú o tom rôzne dokumenty, sú, je o tom mnoho kníh, kde sa môžete dočítať podrobnosti. Rovnako aj toto video je ozdrované, dole v popise videa, odkiaľ som čerpal tieto informácie. Sú veľmi strohé, ale čo som zistil, som sa snažil použiť. A práve Robert Holub v roku 92, keď vyšiel z väzby, postupne pochádzali aj jeho kumpáni, tak jedným z jeho kumpánov, s ktorým sa veľmi spriatelil v tejto väzbe, bol Peter Muska. To bol rómsky občan z tohto kraja, ktorý sa tam vrátil. A už v tej chvíli pracoval pod Holubom. Teda Holub povedal, že ako vyjde von, tak ho naverbuje a dá mu prácu. A takto to robil s, roz, s rôznymi inými členmi, napríklad s Dušanom boženským a aj s, s ostatnými. Robert Holub obospodaroval ohľadom organizovaného zločinu a všetko s ním spojené. Košice dnesko prešol cez svojich privržencov, ako bol Šani Horvát alebo Karol Kolárik. Dušan Borženský a v neposlednom rade chcel kontrolovať aj hranicu a teda tento úplný juh zemplina cez svojho nastrečeného človeka a veľmi verného privrženca Petra Musku. On si nespravil nikdy žiadnu SBS-ku, ani nemal nejak oficiálnu organizáciu, že by mal nejakú firmu alebo niečo podobné, ale začal okolo seba zgrupovať ľudí, Prevážne Rómov, keďže aj Robert Holub bol z rómskej komunity. A začali nejakým spôsobom konflikty a narážali jeho ľudia a sa dostávali častokrát do stretu s ľuďmi Juliusa Tota. Pretože Julius Tod, ako som hovoril, že tam chcel ovládnuť takmer všetko, tak to doťahol až tak, že robil si tam poriadky ako keby aj s Romami. Určoval im, v akom počte môže chodiť najväčšia skupina tých Romov po verejnosti určoval im, do akej doby môžu chodiť po verejnosti, teda mali normálne večierku, kedy na ulici nechcel vidieť nikoho z nich a jeho ľudia to veľmi, veľmi dbanlivo kontrolovali a tiež robil tam poriadky, napríklad oni obývali častokrát, stávali čierne stavby, to je jedna vec a druhá vec, obývali domy, ktoré im nepatrili nejaké opustené alebo tak. A práve keď bolo treba vyriešiť takýto problém, tak prišli ľudia od Juliusa Tota a týchto ľudí bezohľadne vyhadzovali z domov, robili tam s nimi poriadky. To sa nepačilo Muskovi a jeho privožencom prirodzene. A začali tam byť takéto strety. Muska je veľmi dôležité povedať, že od začiatku, ako prišiel z väzby, nebol nikdy zamestnaný, nejak nepodnikal a mal stále peniaze. Takže už tam sa dá predpokladať, že nejakým spôsobom participoval na tom organizovanom zločine cezhraničnom, alebo začal nejakým spôsobom profitovať na tomto cezhraničnom biznise a tiež e, sa dá predpokladať, že bol dobe krmený zo strany oberta holuba, ktorý mu dal za úlohu tam vybudovať takúto organizáciu. Julius Todd založil svoju prvú živnosť v roku 1990. 13. decembra 1993 založil dokonca svoju prvú firmu, tú slávnu CBSku Panda Slovakia s jedným spoločníkom a do roku 1995 mali okolo 50 zamestnancov a viac ako 35 živností, či už voľných alebo viazaných na predmet ich podnikania. Peter Moská napríklad v septembrí 96 regionálnemu denníku Korzo, kedy sa ho jeden novinár pýtal, že odkiaľ bere peniaze a z čoho vlastne žije, takto luxusne, pretože mal luxusné autá, bavraky, tie najvyššie rady, jeho ľudia jazdili na Mercedesoch, býval v krásnom baráku a ako hovorím, nepodnikal ani nebol zamesaný. On odpovedal tomuto denníku, že má celkom značné dedistvo po svojej matke, a pokiaľ budú existovať hernia a kasína, tak jemu sa bude dariť. Ďalej to nešpecifikoval, či už je to formou toho, že vypaluje tieto kasína, alebo že tam vlastní nejaké automaty, ale vyjadril sa takýmto štýlom. V roku 92 pre dobovú tlač, taký, taký týždeník, volal sa to Nedelná pravda, noviny, ktoré vychádzali v nedelu, sa jeden Nemenovaný policajt, ktorý dlhé, dlhé roky slúžil v tomto kráľovskom chlmci vyjadril zase na otázky dominárov, že odkiaľ sa vzala tá obrovská sila, pretože to už bolo po nejakej sérii útokov, ktoré mali na svedomí na teda na svojich spoluobčanov tak sa opýtal novinár, odkiaľ sa vzala tá síla, kde sa to zobrali. On povedal, že nevie, že všetci tí ľudia, ktorí sú s tým spájani, boli len obyčajní gázlici. Sám sa vyjadril, že kráľovský chlmec je len jedna veľká dedina a má podozrenie, že ich sem len ako, ako keby nejaké kone niekto z vyšších zámerov alebo z vyšších postavení dosadil. Sa tu z ničoho nic zjavili a začali tam robiť poriadok, suplovať úlohu policie aj colníkov, kontrolovať hranicu, kontrolovať občanov a diktovať nejaké podmienky rómskej komunite. Ako hovorím, to bolo obdobie, kedy prišiel Muska, Peter Muska so svojimi ľuďmi, začal zgrupovať partiu okolo nich a sa im postavil. A začali tam takéto boje o hranicu, o nadvládu a samozrejme o výpalnej, keďže tento východný blok alebo tá, tento východný región bol významný ešte aj tým, že tam bolo množstvo herní, kasín a bordelov. To bol celkovo tento černý alebo šedý biznis, táto šedá ekonomika prekvitala hlavne v 10. rokoch. Julius Todd troška tvrdšie narazil na prelome roku 1993-1994, keď sa násilným spôsobom snažil dostať výpalnú čiastku, výpalnickú čiastku od maďarského podnikateľa vo výške 8 miliónov forintov alebo 110 tisíc dolárov v tej dobe. Na základe neskôršieho vyšetovania po útoku na tohto podnikateľa, ktorý to kontaktoval políciu, bol zobratý na niekoľko mesiacov do väzby. Samozrejme, z väzby sa dostal. A týchto pár mesiacov veľmi dobre vyhovovalo práve Petrovi Muskovi, ktorý počas tejto doby robil rôzne útoky na pandiákov a sám aj za podpory, za chrbtom, že mu stále Robert Holub s jeho organizáciou a hlavne peniazmi sa mu podarilo vybudovať a získať nejakým spôsobom na sile vybudovať svoju vlastnú bandu. A keď sa Julius Todd už vrátil z tejto väzby, tak to boli dve relatívne silné organizácie proti sebe. 17. augusta 1996 zhorela služobná Felicia, ktorá patrila civilno-bezpečnostnej službe Panda. Následne na to zhorelo auto aj bývalému advokátovi Juliu Satóta a deň na to horelo aj náčelníka mestskej policie, ktorý mal byť nejakým spôsobom spájaný alebo spoločený s totocami alebo s paňákmi. V zápäti prišla odveta hneď 20. augusta zhorelo auto priateľky Petra Musku, následne zhorelo v rovnaký deň aj auto alebo bolo podpalené aj advokátovi ktorý zastupoval Petra Musku v rôznych sporoch a v najbližších troch mesiacoch zhoreli alebo boli výbuchy v dvoch rodinných domoch, ktorí majiteľia boli pokladaní za priateľov alebo teda prívržencov Musku, Petra Musku. Zaujímavé ale však je hlavne to, že boli tesne predtým poistené. Dokonca jednému jeho priateľovi bol hodený granát za beleho dňa priamo cez otvorené okno až do obývačky. Hovorí sa, že údajne mala mať spoločného menovateľa všetky tieto poistné, ako keby podvody na tých barákoch, že to mala robiť jedna poisťovačka, samozrejme pod nejakým nátlakom, ale sú indicie od rôznych novinárov, že to mala byť poisťovačka, ktorá pomáhala s poistením aj domov vo Vajkovciach Robertovi Holubovi, takže nejakým spôsobom mohla byť teoreticky s nimi spriaznená, a pomáhať im robiť tieto poistné zmluvy, následne oni na to tie domy vyhazovali do vzduchu alebo poškodzovali akože neznámym páchateľom a tie poisky boli vyplatené. V tých dvoch prípadoch, kedy boli zapálené domy jeho dvoch priateľov, boli tie poisky vyplatené. Ten jeden, keď bol doma a bol mu tam hodený ten granát, tak uh, tam sa to veľmi naťahovalo nejakým spôsobom, pretože tam bolo silné podozrenie na poistný podvod. Keď si to odmyslel, že už naozaj si môže robiť čokoľvek, od jedného Košičana si požičal 30 tisíc slovenských korún, a keď mu ich nevracal, dokonca e, sa mu nejakým spôsobom aj vyhrážal, tento Košičan prišiel a dohodol si stretnutie s ním prámo v kancelárii e, Security Panda, Panda Slovakia a pra, pra, konkrétne Julius Todd mu mal ručne stručne vysvetliť, prečo ho tam už nechce vidieť a prečo má na svoje peniaze zabudnúť. Ďalšia taká kuriozita bola, keď to má svojich svetkov a následne k tomu podliehalo aj policajné vyšetovanie, je keď bol zúžený pruh v centre mesta kvôli prácam na ceste, tak oproti nemu, oproti jeho luxusnému autu išla Avia a ten šofér Avie sa mu neuhol, takže nejakým spôsobom vytlačil, musel cúvať, bolo to také mu akože nepohodlné proti srsti a po tomto incidente poslal svojich pandákov, dvoch konkrétne, aby našli toho šoféra Avie a dali mu príručku. Tak nakoniec ho hľadali a šofér Avie bol neskôr vytlačený z cesty, kde sa za závio prekočil. Práve pod natlakom a výstrelmi smerom na jeho kabínu za jazdy. Títo pandiaci si ho teda našli, začali ho vytlačať z cesty, aby dostal príručku, on bol nejaký drzí na nich, oni začali po normálne strelať. Prežil to a teda závio skončil v prekope. Primátor Kalského chlmca bol z okolností aj poslancom Národnej rady Slovenskej republiky. Jeho meno je Istvan Pastor a ten zašiel až za vtedajším ministrom Hudekom s prozbou, teda išiel do Bratislavy za ním s prozbou o to, aby pomohol im s tým organizovaným zločinom, že tá organizácia tohoto čo si už naozaj dovoluje. Hovoril tam, že súplú prácu policie, vlastne sú nadradení, autorita policie je ďaleko pod nimi v očiach občanov. Opísal mu tiež, ako násilným spôsobom vysťahovávajú rómskych občanov, tiež obsadzujú nelegálne cudzie domy jeho ľudia, totovi, a myslia si teda, že si môžu robiť, čo chcú. Tiež mu predostrel aj to, ako robia policajné alebo fiktívne policajné kontroly, dávajú fiktívne pokuty ľuďom, kontrolujú doklady a po verejnosti bežne chodia ozbrojení so zbraniami. No aj každý ten toto vec mal kver buď s opaskom alebo nejaký samopál prehodený cez krbát a chodili tak za veľa dňa no, ale po meste. U Hudeka si ale teda neprišiel na to, na to svoje pretože Hudek mal svoje, sám svoje starosti, keďže to bolo obdobie, kedy vyšla na povrch telefonická nahrávka medzi ním a vtedajším šéfom Slovenskej informačnej služby Ivanom Lexom, kde mu mal pomáhať nejak na prepojení kontaktov Slovenskej informačnej služby s Miesim podsvetím. Išlo tam už v tej dobe o únos Kovača mladšieho, dnesko tam posúbil Remiáš, stala sa tá vec s Remiášom, veľká kauza, niekedy si to opíšeme v samostatnom videu, no a práve práve takéto starosti mal hudek, takže tento poslanec nebol vyslyšaný. Práve to bol dôvod, že poslanec a miestný primátor takto častoval a opísal, ako funguje skupina alebo teda firma okolo Juliusa Tota, tak on na ako toho spravil, zvolal narýchlo v marci 95 obrovskú tlačovku v Bratislave, kde pozval médiá a sa snažil sa tam nejakým spôsobom dementovať tie vyjadrenia jeho primátora a tiež tam hovoril, že žiadne verejné ozbrojovanie nie je, pretože jeho spoločnosť CBSK dostala povolenie na hromadné ozbrojovanie až v januári 1995, teda len dva mesiace pred touto tlačovkou, takže nie je možné, že by chodili ozbrojení po vonku a kontrolovali šoférov a tak, a tak ako to tento pastor obviňoval. Teda dementoval úplne všetky obvinenia zo strany pastora na adresu Juliusa Tota. Tiež ešte hovoril, že pastor je ten posledný, ktorý by mal niečo rozprávať a že keď v tom bude pokračovať, tak má nejaké materiály, ktoré môže použiť na jeho diskreditáciu. Teda, že ani on nie je úplne čistý. Tak to naznačil. Pastor sa teraz stiahol a zostal v tomto sám, nevypočutý. Totoci ďalej linčovali a zamerali sa hlavne na primátora Pastora, hlavne po tejto tlačovke a po tých udalostiach ešte oveľa viac intenzívne. Napríklad prišli na verejné zhromaždenie v rámci jeho kampane pred voľbami, kedy tam sa chcel stretnúť s občanmi, tak prišli hlavne títo pandáci v dlých kabatoch, ktoré si potom zložili a za košelami, za opaskami mali zastrašené rôzne zbranie, zastrašovali tam ľudí a hovorili im, že nie je dvakrát rozumné voliť práve pastora za primátora, že oni ponúknú svojho kandidáta, ktorý je vhodnejší. Takže takýmto spôsobom demonstrovali svoju silu na verejnosti a robili antikampaň voči nemu. Samozrejme, tam chceli mať človeka, ktorý bude nejak spráznený viacej s tými aktivitami, ktoré zamýšľali v tomto regióne naďalej prevádzkovať. Ak ťa baví tento obsah a chceš oveľa viac, tak bonusový a exkluzívny obsah ku každému videu, bonusové fotografie, videá nájdeš na Hero Hero, link dole v popise videa. Tiež tam uvidíš nejaké natočené rozhovory a niektoré sa aktuálne pripravujú, ktoré tam budú uverejnené už o niekoľko dní. Bonusový obsah presne pre teba. Podporíš hlavne mňa, moju tvorbu a na oplátku máš exkluzívny obsah okolnosti, veci a záležitosti na tomto nenápadnom kúsku východu Slovenska alebo južného východu Slovenska sa začali viac a viac gradovať, ako tam boli roztržky, prestrelky za denného svetla alebo za denného času voľne na uliciach. Podnikatelia boli vydieraní, paráctvo úplne prekvitalo a bol tam konkrétny boj dvoch skupín, teda muskolcov a pandiákov alebo totolcov medzi sebou. Na dennom poriadku boli výbuchy aut, zastrašovanie a strelba. Začalo sa to hrotiť a pribudli k tomu dokonca aj likvidácie. Neboli dokázané, nemáme doteraz odsudených za to, ale novinári naznačujú a dobová tlaž hlavne článkov, že sa to malo udiať. Mimochodom, ešte dnes sa k tomu dostane, musím spomenúť ďalšie významné meno spojitosti s Muskom a Totom a to je Karol Satmári. Teraz už vieme, že to je Černakovec, človek pridružený k černakovcom, ale jeho pôvod bol práve na východe. Mal ho tam priniesť Muska, on bol Maďar, ktorý žil na tomto juhovýchode Slovenska, Mali sa spoznať údajne tiež vo väzbe zo začiatku 90. rokov a Karol Satmári bol pod záštitou alebo pod krídlami Petra Musku, ktorý za ňoho rodoval u Roberta Holuba. Satmári bol chladnokrvný, bezohľadný a nevypočítateľný človek. Nikdy nevedel nikto, ako on zareaguje a hovorím, bol veľmi brutálny a chladnokrvný, hlavne taký taký aj zákerák. Práve preto ho holubovci neskôr veľmi nemali v láske. O tom sme sa dozvedeli neskôr. A práve muska hovoril Robertovi Holubovi, že Satmario si nechám tu u seba, lebo ja mám nad ním ako dohľad. Oni sa poznali už od čas tej väzby, poznal dokonca jeho rodinu, členov rodiny a boli naozaj dobrí kamaráti. A keď tam teda muska uradoval, Satmario mu mal pomáhať v podstate skoro na rovnakej úrovni tej hierarchie bol ako samotný Muska. Prišiel tam ale nejaký zvrat, nejaký konflikt, pohádali sa tam za peniaze a následne ho Muska chcel nejakým spôsobom dať aj dole, ale holub mu poskytol útočisko u seba a pridelil ho doprešova Prešova pod Šana a Kolárika. Šano a Kolárik už v tej dobe už sme z toho hovorili v minulých videách, boli otočení viac k Mikulášovi Černakovi, ktorý tam už rozhrával svoju hru. Mikuláš Černák chcel samozrejme ovládnuť aj východ a hlavne východnú hranicu. A Satmári bol človek, ktorý pracoval oficiálne pod hlubom, začínal pod muskom, ale vo finále, na konci dňa, sme zistili, a teraz to už vieme, že Satmári bol človek, ktorý bol Veľmi naklonený Mikulášovi Černákovi neskôr. Najskôr, ešte keď pôsobil pod muskom na východe, tak sa skontaktoval a mal silný kontakt na Karola Mela a práve cez Mela sa mal dostať k Černákovi. Keď ho pridelil neskôr holub tým, že s muskom mal problémy, ho tam okradlo nejaké peniaze na nejakom obchode, tak ho dal pod Šaňa Horváta a Karola Kolajka a tí ho vôbec nemali v láske a tolerovali ho tam iba preto, lebo vedeli, že v podstate nad ním viac drží ochranu ruku Mikuláš Černák ako samotný Robert Holub. A Satmári, musíme ja pripomenúť, to píše Borža vo svojej knihe, hovorí, že mal panický strach z Holuba. On s hocikým sa vedel ako dať do konfliktu, s hocikým chcel, vedel akože vybať, ale mal panický strach z Roberta Holuba a toho tam držalo nejakým spôsobom nad vodou. Ale bol to veľmi taktický ťah zo strany Mikuláša Černáka, pretože Satmári mal oči a uši pre Mikuláša Černáka. Neskôr aj vieme, že bol nejaký telefonát medzi Holubom a Mikulášom Černákom, kedy mu Černák teda prizvukoval a ho ubezpečoval, že na Satmáriho sa môže spolahnúť, a teda nejakým spôsobom sa tam dohodli, že ostane u neho v skupine. S výšným členom, napríklad tej vetve, kde bol Fabo a Dušan Boženský sa to nepáčilo, lebo oni už vedeli, čo je Satmarizač a vedeli, že cez ho získava prehľad o fungovaní celej holubovej skupiny Mikuláš Černák. Holub ale bol nejaký krátkozraký, nejakým spôsobom dôveroval ešte v tej dobe aj Černákovi a nakoniec aj Satmarimu tak ho nechal, teda pod kvalajkom nech A tí, ako hovorím, ho nenávideli. On si kúpil dnesko luxusné auto 745 Bavoráka na perlečovou farbou, nechal tam naleštené obrovské chromy a mal najkrajšie auto z celého regiónu, z celých Košíc. Takže po východe chodil na tomto aute, všetci vedeli, že to je práve Satmári a Šaňov s kolajkom ho za to nenávideli. Ale ho tolerovali a rešpektovali kvôli tomu, že vedeli, že má kontakty na Melovcov, na Černáka, a teda aj Robert Holub nejakým spôsobom ho toleruje. Bol, bol, to taký skôr obchodný alebo obchodno výmenný ako keby ťah ohľadom toho Satmariho. V oktobri 1996 zastavili totoci auto medzi Černou Natisou a Kráľovským chlomcom. Na ceste zastavili Ford, v ktorom išiel Jan Stanko a Milan Čalfa. Spolu v aute s nimi sedel aj Karol Satmári. Oni zastavili toto auto a pod hrozbou zbraní, merili na nich samopalmy, ich prinúčili presadnúť do ich automobilu. Neskôr ich zaviedli do areálu kúpaliska v Karolskom chlomci, kde ich držali niekoľko hodín. Potom prišli títo totolci za Karolom Satmári a donúčili ho prestúpiť do ich auta, do kufra, kde ho chceli previesť na miesto likvidácie. Pretože v máji toho istého roku 1996 vypovedal sa proti Petrovi Totovi v nejakej kauze vyhrážania sa. Takže on tam vydieral nejakého podnikateľa, sa Tmári proti nemu svedčil a takýmto spôsobom naradil jeho likvidáciu, aby v tom svedčení už nepokračoval. Pravdepodobne Julius Todd cez svojich ľudí. Vo chvíli, keď zasa po z zbraní z toho areálu kúpaliska ho donútili prestúpiť do kufra ich auta, tak počas cesty sa mu podarilo z tohto kufru dostať. A i hneď sa stiahol našilo útočisko u Karola Mela. Takže Melovci ho schovali do prvíce. Ja, Stanko a Milan Čolfa, tak odtedy ich už nikto nikdy nevidel. Dokonca neboli objavené ani ich hobby, ani žiadne svedectvá. Aj muskoví ľudia stále narážali na nejaké incidenty a problémy s Totovcami, tak nakoniec prekusol svoju hrdosť, vyhľadal Satmáriho aj napriek svojim nejakým predložným nezhodám, sa spolčili, dali dokopy. On mal ponúknuť dokonca milión slovenských korún za likvidáciu Petra Tota. Išiel s tým za Satmári do Previdze, lebo vedel, že on pozná Melovcov a Melovci, že sú veľmi úzko naviazaní na Mikuláša Černáka. Konkrétne mal Satmari požiadať Ivana Mela o to, aby získal nejakého komplica, ktorý im s tým pomôže. A mali mu dohodiť Ivana Šovčíka. To bol veľmi tichý človek, obvolali ho tichá svoje, lebo že veľa toho nenarozprával a kvalitne robil svoju robotu. Naverbovali Ivana Šovčíka, ktorý na falošné doklady kúpil v autobazári starý žiguli v obci, v obci Silnica alebo Sinica. A toto auto dostali do garáže pred fitness centrum Šarak, ktoré vlastnil Mikuláš Černák. A práve v tej garáži tam mali namontovať nástražnou výbušný systém. Pomáhať im s tým mali ďalší Černákovci, napríklad Ambrose alebo Žolt Balok. Žolt Balok je obžalovaný a obvinený v rozsiahlom vydieraní spolu s, s Karolom Melom. A práve Balok mal ukázať Šoučíkovi aj fotku Juliusa Tota, ako vyzerá. Dokonca ho mal zaviesť aj do Černej nad Tiso, kde mal ukázať aj práve sídlo jeho baru, Panda Slovakia a vlastne ukázať mu celé mesto, kde má kancelárie a kde parkuje auta, a ako fungujú. 10 dní ho mal tento šoučík akože sledovať a pozorovať celé toto mesto a po 10 dňoch keď malo prísť k incidentu, že odpáli ten výbušný systém, na základe dohodnutého plánu si mal vymyslieť, že sa to nepodarilo. Že sa o to pokusil, ale že ten systém zlyhal. Následne ten Žiguli naprataný to výbušňou opäť dostali do Banskej Bystricie, do garáže, penziónu alebo fitness centra Shark. Prizvali si tam už Melovci na spoluprácu aj s tým dodali jeho háča, zvaný očistič, človek, ktorý je veľmi vhodný na samostatné video a človek, ktorý má na svedomí asi najviac profesionálnych vražd na Slovensku, alebo teda z tohto obdobia, kedy spolupracoval s organizovaným zločinom nielen na západe, ale v podstate na celom Slovensku. Tak si ho nejakým spôsobom požičali, on im tam popracoval v tej garáži nejaké súčasky a povedal, že teraz to už fungovať bude. No a následne sa udial 20. maja roku 1997 tento incident. Chvíľku popoludní za bieleho dňa a za prítomnosti okolo ľudí. Našťastie teda nikto neutrpel nejaké smrteľné zranenia, okrem Juliusa Tota. Muska bol veľmi spokojný s tým, ako dopadla táto likvidácia a Začal tam oveľa viac presadzovať teda ten svoj pliv cez svojich ľudí. Spokojný bol aj Robert Holub, bol ale muska lakomý a nejakým spôsobom sa mu stala taká vec, že zabudol doplatiť zvyšnú sumu, ktorú slúbil za túto likvidáciu. A to nebolo všetko. Mal sa tam údajne pri vydieraní nejakého podnikateľa mu vyhrážať, že môže dopadnúť rovnako ako do, dopadol novotný prezývaný Tiger v Previdzi. A že to majú na svedomí teda Černákovci, on ich pozná a má si dávať pozor, aby nedopadol rovnako. Bolo to tesne po likvidácii Novotného, kedy bol na výsluh na policajnú stanicu predvolaný aj Mikuláš Černák a mal v tejto veci vypovedať. A tam mu policajti povedali túto informáciu od vydieraného podnikateľa, ktorý vydieral muska. Že sa mu mal vyhrážať, aby nedopadol rovnako ako Novotný tým pádom mal zastrašovať toho podnikateľa Peter Muska Černákovcami, že ich pozná akože v jeho mene. A to sa absolútne nerobí v tomto prostredí. A Mikuláš Černák okamžite ako prišiel tých policajtov, tak povedal Satmarimu, keďže tie vzťahy o Musku a Satmarího boli po tej spoločnej likvidácii Juliusa Tota napravené, tak povedal mu, že okamžite mi ho sem prinies, aby ho ako vyvedli, vylákali do Banské Bystrice. Na to, aby vylákali musku zo svojho baráku, tak použili jeho veľmi dobrého kamaráta Alberta Sisáka. 9. júla 1997 ho mal vylákať, aby vyšiel z baráku, že ho odvezie z kráľovského chlumca do Veľkých Kapušian. Jeho zapredaný kamarát Albert Sisák, o čom ešte muska nevedel, po ceste kontaktoval Satmariho, a teda jeho bandu, že má musku seba v aute, zastavil na moste medzi obcou Latrica pri obci Leles, ostal na moste stát, oproti ustal Bavorák, kde bol okrem e, iného aj Erika alebo Žolt Balok. Násilí dostali musku z tej Mazdy do ich Bavoráka a odvezli ho do Bystrej, kde mal svoj penzión už Mikuláš Černák. A Černákovci ho tam už úplne očakávali. Mazdu zobali následne do Michalovec, kde ju odparkovali na parkovisko v ktorej mohol byť Muska naposledy akože videný. Muska, keď došiel do, do Bystrej, dostal putá, bol tam zviazaný, spútaný a únoscovia sa automaticky otočili do Košic, aby mali alibi, takže hneď sa rozbehli do podnikov Košických, aby boli pod kamerami. Do Musku naliali následne alkohol, s aby ho omámili, to bola bežná taktika Černákovcov a vyviezli ho do katastrofy obce Vyšná Boca. Je to kusok pod vrcholom horského prechodu Čertovica a kde ho naschvál umyselne len tak pohodili pri ceste do takej plitkej prekopy a keď ho tam pohodili, tak jeden z Černákovcov ho trikrát do hlavy. Oni ho tam nechali umyselne, lebo chceli, aby ho našli, aby bol nájdený. Mala to, to byť podprava na výstrahu, aby už nikto v budúcnosti nebral Meno Mikuláša Černáka do úst. Sponzorom tohto videa je VPN od Súršarku. Opakujem, použij kód, aby si vedel všetko malým spolu a získaj aktuálnu, exkluzívnu ponuku od spoločnosti suršák, kde máš jej služby 3 mesiace zadarmo plus dodatočnú zľavu s použitím mojho kódu. Myslím na svoju bezpečnosť, používaj VPN-ku od Sursharku. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teším sa na vás na budúce. Ahojte.